Vymenené životy. V hlavných úlohách v slovenskom znení Marek Ťapák, Lenka Košická, Vanda Ružičková, Martin Zatovič, Jan Tréger, Michaela Medvecová, Marta Potančoková, Dušan Sabo, Danica Jurčová, Miroslava Belancová, Michal Domonkoš, Miroslava Drínová a ďalší. Čo vravíš? Takže ty miluješ Haruna? Mama, ešte stále ho bez hanby miluješ? Ha? Ozan, vypočuj. Nechytaj ma! Mala by si sa hanbiť. Mala by si sa hanbiť, mama! Ozan, prosím, syn môj, neodchádzaj, vypočuj ma. Uhni. Ozan. Uhni mi z cesty! Nedotýkaj sa ma, nechcem sa ťa ani dotknúť! Nechytaj sa ma! Ozan! Ozan, čo sa stalo? Kam ideš? Jansu, nechaj ma! Ozan, prosím! Ozan, nebuď zas takýto! Jansu! Nechaj ma! Nechcem ťa zraniť! Ozan, môžeš trochu počúvať, prosím ťa! Jansu, nemám čo počúvať! Nemám čo! Pozri, tá žena už nie je moja matka, jasné? Tak nehovor! Čo to má znamenať? Žena, ktorá hovorí, že miluje nášho úhlavného nepriateľa, nie je moja matka, rozumieš? Nie je! Ozan! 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 Ozan, stoj! Jansu, Zlatko, čo sa stalo Ozanovi, že tu robil také scény? Mama chce, aby sa vrátil domov, ale on nechce. Stále to isté. Stále to isté. Aj som ti uverila. Neboj sa, všetko sa spraví. Iba to chce čas. A bude dobré. Dúfam, dcerka, že sa to zlepší. O takom drahom aute sa mi môže iba snívať. To, čo je v tom aute, určite stojí aspoň 100 000 lír. A ešte nám ho tu s dôverou nechajú. Teraz som pred Buckinghamským palácom a myslím na teba. Engi, nevieš, ako sa píše Buckingham? Čo je Buckingham? Palác v Londýne, býva v ňom kráľovná. Čo ja viem? Bol som vari v Londýne? Na čo som sa pýtal? Nevieš ani, ako sa píše Topkapi palác? Pozriem sa na internete. Čo s tým máš? Sťahuješ sa tam, alebo čo? Áno, kráľovna ma volá. Pýta sa, čo tu ešte robím s tými somármi. Od rána ťukáš do mobilu. Ťuk, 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 už s tým prestaň. Vydrž 2 minúty. To je ale robota. Nebudeš robiť celé stehno však. Polovicu odložím. Toto udusíš, uložíš to do zaváracích pohárov a potom to v zime vyberieš a zjete to. Neskutočné. Sme v obrovskej vile Gurpinárovcov. Človek ide uvariť maličké meso a hneď sú preto scény. To snad nie je pravda. Počuj, to dievča má za ušami. Nerozumiem. Tlačí kalaráby. A to čo znamená? Čo to znamená?
Počúvaj, ty si vyrástla v kláštore? Neskutočné. Tlačí niekomu kaleráby, aby bol pekáč v trúbe. Nejakému chlapcovi pletie hlavu. Frajera má frajera. Čo mňa do toho? Nech si robí, čo chce. Nie je to moja vec. Nech si robí, čo chce. Ty si taká nemastná, neslaná. Ani z voza, ani na voz. Ty si neskutočná. Nekúkaj ako puga, dokonči tú cibuľu. To šúpeš iba druhú? Emine, to nemyslíš vážne. Štípu ma z nej oči. Zvyšok dokončí. Ak ťa štípu oči, choď to robiť von. Alebo ti dám inú dobrú ženskú radu. Akú? Čo urobíš preto, aby ti neslzili oči, keď krájaš cibuľu? Neviem. Buď budeš žuť žuvačku, alebo sa budeš tváriť, že ju žuješ. Áno. Smeješ sa, neveríš čo? Len to skús. Myslíš si, že si tu hlavná pomocnica vo vile, že všetko vieš najlepšie a ja ťa musím učiť také veci. Aj. Ty si ale múdra. Za to ty nie si. Pošli fotografiu Buckinghamu. Do keľu, to mi ani nenapadlo. Čo teraz urobím? Oskan, čo to tu od rána vymýšľaš? Len si píšem s babou. Buckingham a tak ďalej, áno? Povedal som jej, že som v Londýne. Oskan, ty si naozaj blázon. Klameš ju? Hráš sa na boháča? Ty zas na seba privoláš problém. Ja to viem. Poprosím toho nášho suseda Erturula. Stále dáva na internet hlúpe videá. On sa v tom vyzná. Počuj, Omer. Večer potrebujem auto. Môžem si vziať tvoje? S otcom som sa pochytil. Nemôžem si vziať auto. Dobre, sme dohodnutí. Ďakujem ti. Maj sa. Prišiel si práve včas, Ozan. Čo sa deje? Počúvaj, ako stiahnem fotku z internetu a vložím do správy? Prepáč, ale teraz nemám čas. To auto je už hotové. Už iba nastavím svetla. Nechaj tak. Kde sú kľúče? Tak kde sú kľúče? Si v poriadku? Som, ale kde sú kľúče? V aute. Ozan, si v poriadku? Áno, som v poriadku. Ak máš nejaký problém s otcom... Nemám problém! Čo sa mu stalo? Je ako pušný prach. V tomto stave niekde buchne. To ti hovorím, Oskan. Dúfam, že nie. Ach, Bože, zase tá ženská. Je strašne otravná. Čo jej teraz poviem? John Donne? Prosím, pani Mahide. Musím povedať, že si sa dlho neozvala. Čakám na správy. Alebo si ma nezobrala vážne? Ale nie. Nič nové sa nestalo, preto som sa neozvala. Aha, rozumiem. Takže sa ti to nepodarilo. Čo tak zvoliť iný spôsob? Aký iný? Čo ja viem? Si mladá a pekná žena. Každého chlapa si omotáš okolo prsta. Ešte si aj inteligentná. Alebo to nechceš? Samozrejme, že chcem, pani Mahide. Nie je to jednoduché, Ozanovi sa nepáčim. Môžete mi povedať, ako ho mám k tomu prinútiť? To predsa nejde. Viete, nemáme spoločných priateľov, miesta, na ktoré chodíme. Čo mám urobiť, aby sme sa akože náhodou stretli? Ozan? Ahoj, John Donne. Ahoj. Pani Mahide, zavolám vám neskôr. Prišiel za mnou jeden kamarát. Ozan? Áno. No tak vidíš, podceňuješ sa, keď hovoríš, že sa mu nepáčiš. Prišiel až za tebou. Tak, John Donne, chyť vtáčika a daj ho do klietky, rozumieš? Áno, iste. Urobím, čo sa bude dať, nebojte sa. Pekný deň. Pozri sa, Ozan. Ak si prišiel, aby si na mňa kričal, ani nezačínaj, prosím. John Donne.
Stále sa chceš mojej mame pomstiť. Čo? Niečo som sa pýtal. Chceš sa jej pomstiť? Áno či nie? Ozan... Jandan. Áno alebo nie? Tak chceš sa jej pomstiť? Áno. Samozrejme, že áno. Dobre. Maj sa a zavolaj. Dobre. Už ma čakáš pri dverách? Super načasovanie. Máš jedlo? Samozrejme. To, čo máš rada. No, si skvelá. Poď. Teraz mi podrobne porozprávaj, čo sa stalo. Neviem, čo ti mám povedať. Nevieš, čo mi máš povedať? No predsa to, ako ste sa udobrili. Udobrili sme sa. Ó, a to má byť akože všetko? Keď sa pohádate, tak mi o tom stále hovoríš. Keď sa udobríte, tak nič. Udobrili sme sa. To je výborné. Chcel sa porozprávať. Bol veľmi chápavý. Vieš, že som bola na ňo naštvaná. Bol pokojný. Povedal veľmi pekné veci. Čo povedal? Skrátka niečo povedal. Dobre sa to vyvíjalo. Potom som navrhla, aby sme išli von, že je pekné počasie. Strávili sme pekné chvíle. A teraz sa šiel porozprávať s Dilarou. Ale... Som z toho nervózna. Vravel, že manželstvo s Dilarou je len formálne, ale že jej to chce povedať. Teda, že jej chce povedať o nás dvoch. To je dobré. Povedala som, nech robí, ako chce. Tak nech robí, ako chce. A čo bolo ešte? Ale prosím ťa, čo by malo byť? Prišiel som s plnými taškami, kúpil jedlo na raňajky. A čo kúpil? Avokádo. Ty máš ale otázky. Veci na raňajky, rajčiny, syr, olivy a tak... To je také milé a zlaté. Znamená to, že mu na tebe veľmi záleží, preto sa na to pýtam. Veď uznaj, mohol prísť s jedným praclíkom. Ahoj, Dilara. Ahoj, Jihan. Vrátili ste sa zo Šile? Áno, áno, už sme doma. Výborne, to je fajn. Chcem s tebou hovoriť o dôležitej veci. Dobre, a o čo ide? Porozprávame sa osobne. Osobne, tak dobré. A kedy asi? Môžeš hneď prísť? Ja mám prísť? Ak ťa to nebude obťažovať? No dobré, nevadí, prídem. Maj sa. Ahoj. Dozvedel sa o Harunovi. Tak áno, čo budem robiť? Stratím tak Jihana. Čo budeš jesť? Nič, nie som hladná, ďakujem. Ani niečo malé? Naozaj nechcem jesť, ďakujem. Som zvedavá, čo je také dôležité, že sme teraz tu. Chcem s tebou hovoriť o dôležitej veci, Dilara. Prežili sme... Čo si dáte, pán Jihan? Ja si... Dám kávu, toto netreba, ďakujem. Ja si dám iba vodu. Počúvam ťa, Jihan. Prežili sme spolu ťažké chvíle. Dosť sme trpeli. Chcem, aby si sa pre to, čo poviem, netrápila. Vec, že vždy budem stáť pri tebe. Dobre? Ja už niekoho mám, Dilara. Ty niekoho máš? Áno. Stalo sa to tak rýchlo. Ani neviem ako.
Nemyslel som si, že budem niečo také prežívať, ale stalo sa to. Chcel som, aby si to vedela. Dobre. Dobre, ďakujem, že si mi to povedal, Gian. Si smutná? Nie, to nie. Iba prekvapená. A úprimne sa z toho teším s tebou. Čože? Každý z nás má svoj život, Gian. Každý z nás musí ísť nejako ďalej. Teším sa, že to tak vidíš. A ďakujem. A kto je to? Vlastne ju poznáš, ale nie je z nášho prostredia. Zatiaľ ti to povedať nechcem. Ak dovolíš, poviem ti to neskôr. Samozrejme, povieš mi to, až keď to uznáš za vhodné. Je to tvoje rozhodnutie, ale som na tú ženu zvedavá. Chceš sa rozviesť? Áno. Dobre. Hneď zajtra požiadame o rozvod. Myslím si, že som urobil všetko, čo som mal, Dilara. Nakoniec všetci si myslia, že Demir je môj syn. Áno, som ti za to vďačná. Prosím ťa, to je v poriadku. Tak ti ďakujem. To ja ti ďakujem. Ale chcem, aby si vedela, Dilara, že aj keď jedného dňa odídem z domu, aj potom, keď sa rozvedieme, nikdy ťa nenechám samú, vždy budem stáť pri tebe. Haruna sa prosím neboj. Nedovolím, aby ti ublížil, ani aby sa k tebe priblížil. Gian. Bojíš sa? Nie, nebojím sa. Dilara, ten človek nám urobil toľko zlého, mne, tebe, spojil sa s Jandan. Narobil podvody. Jeho vinou som bol vo väzení, krachoval som. Ak sa dozvie, že sa rozvádzame, čo sa dozvie, bude si vedomý toho, že si sama. Ak sa bojíš, že po tebe pôjde, neboj sa. Urobím, čo sa bude dať. Stojím pri tebe. Nedovolím, aby ti ublížil. Zavolám bezpečnostnú službu, doma zvýšim ochranu. Aj k tebe dám jedného, dvoch mužov. To netreba, Gian. Ale treba, treba. Treba. Vždy budem stáť pri tebe. Na to nezabudni. Ach, kamarát, na čo som sa dal nahovoriť, aby sme šli chytať ryby? Vôbec neberú. Keby sme aspoň jednu rybu chytili, ale vôbec nič. Aj, to je neskutočné. To je ale rybačka. Neviem ako tebe, ale mne tie ryby berú. Ale pozrime sa na ňo, rybára. Nepozeraj sa kade tade. Na rybu sa pozeraj. Ryby sú deti mora. Och, šťastie sa ti otočilo. Večer si dáme rybu z raky. Dobre, nie som proti. Kto je to? Prosím. Áno, som Suad. Hovor. Čo? Oba? Čo sa stalo? Dobre, čakaj ma tam, ja hneď prídem. Čo sa stalo? Zhoreli oba moje kamióny. Oba zhoreli dotla, kamarát. Hneď mi daj vedieť, čo sa stalo, Suad! Prečo by kamión zhorel? No, je tu dosť rýb. Mám tu balík pre Jansu Gurpinarovú. Preberiem ho. Oho, čo sa stalo? Pre koho je to? Pre koho? Pre Jansu. Dobre, ja jej to dám. O, Kerryman. Hovorím, že jej to dám, daj mi už pokoj. Ale veď počkaj. Jansu, zlatko, prišiel ti balík, pozri. Balík? Som zvedavá, kto ti ho poslal. Mm-hmm.
No toto, ukáž mi to. To je ale pekná vec. Hotové umelecké dielo. Ako tomu teraz moderne hovoríte? Art? New art, to je new art. Kto to mohol urobiť? Oh, je tam napísané pre Jansu, že by to poslal Denis moja? Huh? Denis to mohol byť. Denis to poslal. Aké romantické. Čo to má znamenať? No, jednoducho mu to napadlo, tak ti to poslal. Prečo teraz? Kde bol doteraz? Vieš, Jansu moja, až teraz prekonal bolesť zo straty matky, ale stále na teba myslel a povedal si, že sa bude zaoberať svojou milovanou. Tak to tam napísal a poslal. Dievča, zabudla som ti niečo povedať. Čo? Z Denisa je už teraz vedúci. Aký vedúci a kde? No, vieš, tam v Kadikoji je jedna kaviareň s takou veľkou terasou na kraji toho. Veď vieš, je v úplnom centre, tak tam je vedúci. Minule sme boli s Janom Hašmetom, tvojim bratom, vonku, v Kadikoji, aj spolu s Hadžer, a sadli sme si práve do tej kaviarne, že si tam dáme čaj. Hadžer nedala pokoj, že bude platiť ona, ja že nie, ona zase, že ona bude platiť, skrátka také zbytočnosti. Sedíme, pijeme čaj a pozerám, kto stojí predo mnou. Denis? Och, Jansu, vyzeral naozaj úžasne, taký urastený, pekne oblečený, veľký fešák, stelesnená charizma, áno, nevieš si ani predstaviť. Čašníci okolo neho celý čas iba skákali, všetci len pán vedúci. Pozri sa, Jansu, mám skúsenosti, tak ma počúvaj. Odpusť tomu Denisovi. Má všetko. Je vysoký, je fešák, je charizmatický, inteligentný. Pozri, je to naozaj veľmi dobrý chlapec a je do teba stále zalúbený. Napísal pre moju Jansu a poslal ti to. Veľmi romantické. Denis. Otec, tu som pri tebe. Ako ti je? Syn môj. Dobrý deň. Dobrý deň. Ešte je pod vplyvom narkózy. Potrvá, kým bude celkom pri vedomí. Váš otec mal veľké šťastie. Guľka šla 2 mm od hlavnej tepny. Keby ju zasiahla, mohlo rýchlo vykrvácať. Zajtra môžete ísť domov. Ale istý čas nebude môcť stúpať na tú nohu. Ide o veľké poškodenie. Ako dlho? Zatiaľ povedzme týždeň. Potom prídete na kontrolu a uvidíme. Chcem sa spýtať, pán doktor. Bude chodiť tak, ako predtým? Dlhodobý problém mať nebude. Dobre. Pán Burhan, skoré uzdravenie. Ďakujem, pán doktor. Keby niečo, som tu. Ďakujem. Dovidenia. Počul si? Budeš ako predtým, nič ti nebude. Ďakujem nášmu Allahovi, že mám takého syna ako si ty. Dobrý deň, vitajte. Koľko vás bude? Ja tu hľadám Denisa. Pán Denis tu nie je. Šiel do nemocnice. Prečo do nemocnice? Bral tam otca. Mal ťažkosti. Akého otca? Denis nemá otca. Prepáčte, nehovoríte o pánovi Denisovi? Našom vedúcom? Hovorím. Je to syn nášho šéfa. Pána Burhana. Harun, zdvihni ten telefón, prosím. Prečo ma takto trápiš? Čo sa zastalo? Prosím, jahňacie, stehienko na cibuľke a hríbikoch. Keriman, čo je to? Chceli ste jahňacie stehno? Je jahňacie, nie bičie?
Pre koľko ľudí je to? Kto to všetko zje? Hovorila som jej, nepočúva. Veď to zjeme, nie je toho veľa. Ja to zjem na jeden šup, pán Rami. K tomu by som pokojne zjedla aj hrniec dobrej ryže na masle. Veď toto nie je tak veľa. Dobre, ty to zješ, pretože nemáš dna. Ty zješ všetko, ale my toľko nezjeme. Zostane to. Zjete, zjete. No tak, dievča, už nakladaj. Dievča? Mám ťa volať teta? Tejto osobe nemôžem nič povedať. Poviem jej sestra, poviem jej dievča, poviem jej moja. Všetko je zle. Všetko. Emine, tak to sa to reže. Ešte si nekrajala jahňa, choď preč. Ja to urobím. Cerka, poď moja, poď. Dobrý večer. Dobrú chuť. Pán Rahmi, tanier. Ďakujem pekne. Naložím vám. Ďakujem. Rýžu si naberte sám. Dobre. Aj ty, Hazal, podaj mi tanier. Hazal, tvoja teta niečo hovorí, nepočuješ? Odlož ten tablet a najed sa. Hazel nie je zvyknutá s nami jesť, nudí sa, tak má aspoň tablet. Čo to hovoríš, dedo? Ako by som sa každý deň túlala po vonku. A netúlaš sa, Hazal? O, času nezačínaj, ideš mi na nervy. Tak ja ti idem na nervy? Myslíš, že neviem, že skoro ráno odchádzaš a prichádzaš až v noci? Zo svojho jem, zo svojho. Hazel, buď slušná. Čo sa stará, kedy odchádzam a prichádzam? Jej sa mám pýtať? Ale niekoho sa pýtať musíš. Tu nie si v hoteli. Nie som ani na základnej škole. A ty si nemôžeš vymýšľať a špicľovať ma. Mamička Hazel toto urobila, ocko Hazel tamto urobila, si obyčajná bonzáčka. Hazel, to stačí. Ako to so mnou hovoríš? Klamem? Nevymyslela si, že som vonku, keď som bola v kúpeľni? Nevyšlo jej to, preto je podráždená. Tak ja som podráždená? Nebola si to náhodou ty, kto nás mesiace klamal, že si stále ochrnutá? Jansu, dcerka, prosím. Jansu, dcerka, prosím? Jansu, dcerka, prosím? Keď ide o mňa, tak som Hazal všakže. To stačilo, mám vás po krk, nerobíte nič, nelen mi kriudíte. Hazal, posaď sa. Naozaj na ňu nemám nervy. Aj to jahňa sa nám v krku zadrelo. Jansu, cérenka! Jansu, sladko! Keď ide o Hazal, Hazal je sprostá! Raz vám to Hazal všetko spočíta, to si buďte istí! Čo to je? Kto sem dal to srdce? Moje srdce nie je z kameňa ako tvoje, dotklo sa ma to. Mrach! Haló, Hazal? Mrach, čo si o sebe myslíš? Máš môj darček. Ešte máš odvahu sa pýtať? Uvedomuješ si, že medzi nami je rozdiel? Ako si si dovolil vojsť do mojej izby? Ešte si mi aj pod vankúšom nechal kameň. Vieš, Hazal, nemôžem sa dívať na to, ako si s tým chalanom. Umriem z toho, nerozumieš? Nechcem ťa s ním vidieť. Ak to nechceš vidieť, nesleduj ma ako úchylák. Pozri, Emrach, posledný krát to hovorím, spamätaj sa, inak budeš ľutovať, že ma poznáš. Ty ma už neľúbíš, Hazal. Čo je toto za otázku? Ty si asi pozabudol, kto som. Som dcéra Džihana Gurpinara. Pozri, posledný krát to hovorím, spamätaj sa, inak zle dopadneš. A čo urobí Džihan Gurpinar, keď sa dozvie, že si strávila noc u Ozgura? Čo? Čo to hovoríš? Všetko viem, Hazal. Videl som ťa a odfotil. Tvojmu otcovi môžem poslať fotky, ako si tam chádzala a vychádzala. Emrach, ty si sa nahneval, že som sa stretla s Ozgurom. Nevykrútiš sa z toho, že si tam bola. Mám fotografie v mobile ako dôkaz. Dobre, bola som tam, ale nebola som tam sama. Bola som tam s kamarátkami. Keby si vedel, čo sme robili, zasmial by si sa. Tak hovor, počúvam. Cez telefón ti to nebudem hovoriť. Radšej sa stretnime. Chceš sa stretnúť? Dobre, tak kedy? Neviem, môžeš zajtra? Dobre, kedy? Zavolám ti, keď budem môcť. Dobre, budem čakať na tvoj telefonát. Maj sa. Nedá mi pokoj, špinavý úchylák! Úchylák.
Veli, vieš, ako dlho trvá láska jednej ženy? Ako zapálenie zápalky. Zapáliš? A v tej chvíli aj zhorí. Tak to je. Človek by nemal milovať. Muž by nemal milovať jednu ženu dlhých 20 rokov. Ale nedá sa to. Čo sa stalo, Harun? Veď bolo všetko v poriadku. Boli ste šťastní. Robili ste si plány do budúcnosti. To som si len myslel. Len myslel. Všetko to bola iba lož. Iba som sníval. To je mi ľúto. To je mi ľúto. Tomu celému ako si nerozumiem. Tak to sme dvaja veli. Jeden deň prídeš, hovoríš, že máš syna a lietaš v oblakoch. Potom hovoríš, že ťa Dilara miluje a objímeš ma. Ale ja si viem, v čom je teraz problém. Pohádali ste sa, lebo sa Dilara neporozprávala s Džihanom. Ale ako mu to môže povedať? Džihan ťa považuje za nepriateľa. Ako mu má povedať, že ťa miluje? Nie je to jednoduché. Pozri, máte spolu krásneho syna. Kvôli nemu buď trpezlivý. Kež by to bolo tak, ako hovoríš. Nebuď taký, chlapče. Potom sa budeš len trápiť. Budeš sa trápiť, že ako si to mohol urobiť svojmu Alazovi. Vieš, Veli, Alaz nie je môj syn. Čo? Bola to len lož, že je môj. Iba som si to prijal. Chlapče, s takými vecami sa nezahráva. S takými nie. Veľmi radšej by som umrel, ako si toto priznal. Nikomu som to nepovedal. Vieš to iba ty a moja teta. Nemám chuť to roztrubovať. Žena, ktorú milujem, s iným mužom. Ako si na to prišiel? Dilara ti to povedala? Povedala, že Alaz nie je tvoj syn? Dilara mi to nepovedala. Pozri sa. Aha. Výsledky mi to povedali. Píše sa tam, že Alaz nie je môj syn. Ale toto... Tomu nemôžem uveriť. Zahrávala sa so mnou, zahrávala. Alebo... Dilara... Nevie, že Alaz je Džihanov syn. Chcem ju... navždy odstrániť zo svojej hlavy, aj zo svojho srdca, Veli. Chcem ju odstrániť aj z povrchu zemského. Nedokážem to. Nedokážem. Džihan? Vítaj. Ahoj. Nosíš okuliare? Áno. Veľmi ti pristanú. Nežartuj. Vážne? Kvety, nemal si si robiť starosti. Ale ďakujem. To je maličkosť. Nie si hladný? Nie. Čo budeš piť? Vodu. Dobre, dám ich do vody a prídem. Tak toto nie je možné. Už koľký raz? Otec, nepodvádzaš, aby som vyhral? Ako ti to napadlo? Pri tavle ide o česť. Ako by som mohol? Ale teraz mi to už vyjde. Len počkaj, veď iba začíname. Kto ťa to postrelil? A čo ja viem, synak. Nemám predsa zoznam vagabundov v tejto krajine.
Určite neprišli do nášho podniku len tak. Hľadajú svoju obeť. Dali sme novú tabuľu. Myslia si, že podnik zmenil majiteľa. A keď ťa tam uvideli, tak chceli využiť šancu. Keď ja ťa to odídem, vyúčtujeme si to. Čo urobíš? To, čo treba. A čo treba? Denis Sinak, na čo chceš všetko vedieť? Hm? Otec. Syn môj, pozri, hovoril som ti, že som vyrástol na ulici. Dneška som sa dožil, lebo som sa bil s prašivými psami. Mnohí ma pohrízli a ja som pohrízol ich. Ale ty si úplne iný, Denis. Tvoja mama ťa veľmi dobre vychovala. Onedlho z teba bude inžinier. Budeš mať svoju firmu. Prečo si ma spravil vedúcim podniku? Hm? Prečo má moje meno? Chceš, aby som stál pri tebe? A boli sme spolu. Aby sme boli silní. Nemám pravdu? Pozri sa, Denis, to je všetko, čo viem. Nič viac neviem. Ahoj, Burhan. Tak ako ti je? Dobre, Inži. Vítejte, nech sa páči. Denis. Dúfam, že som vás teraz nevyrušila. Nie, nevyrušili ste nás. Čo je? Si zaskočená, že vidíš Denisa? Áno, to teda som. Vlastne ani neviem, prečo. Je to tvoj syn, tak je pri tebe. Ako sa máš, Denis? Dobre, vďaka. A vy? Tiež dobre. Keď som počula, že ťa postrelili, skoro mi srdce zastalo. Dobre vyzeráš. Asi si v poriadku. Áno, som. Bolo to len také malé škradnutie na nohe. Tebe sa nič nestane, neboj sa. Veď ty si silný chlap. Pozri, priniesla som borek. Nemocničné jedlo by ti nechutilo. Na čo si si robila starosti? Jedol som, Denis mi niečo priniesol. Ale aké starosti? Denis, daj si. Nie, ďakujem, pred chvíľou som jedol. Dobre, možno si dáš neskôr. Tak ako, kedy ťa už pustia domov? Zajtra na obed, cez noc som tu. To nevadí, dnes večer budem pri tebe. Nie, netreba. Nechcem, aby ste tu strácali čas. Denis Sinak, aj ty už choď. Nie, ja ťa tu nenechám. Choď, syn môj, musíš byť v práci. Choď, Denis, ja tu zostanem. Neboj sa, budem pri tvojom otcovi. No tak, choď už. O chvíľu už aj tak pôjdem spať. Si tu od rána celý deň. Dobre, prídem ráno. Ďakujem, Denis. Ahoj. Dovidenia. Maj sa pekne. Počúvaj, teraz mi povedz, Kuby, kde mám hľadať tých ľudí? Akých ľudí? Asi myslíš Sameta? Áno, myslím Sameta. Samet je na teba veľké sústo, Denis. Pýtal som sa na tvoj názor. Prestaň, o 5 minút ťa roztrhajú. Ako dlho vydržíš bez dýchu? Ha? Ja mám času dosť. Môžem tu byť aj do rána. Dobre. Zabiješ ho, Denis. Nechoď sem, Hasan. Tak hovor. Pamarkapi, v Pamarkapi. Počúvam. Budú v Orešovej pivárni. V Orešovej pivárni. Výborne. Kto je majiteľ toho psa? Kto je majiteľ? Kadir Gali Selahatin. Zabiješ ho, Denis. Dobre. Počuj. Ak ťa uvidím pri podniku, zabijem ťa a tvoju mŕtvolu. Zavesím na prvú lampu. Zoberte toho psa a hoďte ho do skladu. Inak im to pôjde vytárať. Denis, čo chceš robiť? Odstup. Kam ideš? Hovorím odstup. Buď trpezlivý. Počkaj na svojho otca. Mám čakať? Koľko mám čakať? Ha? Toto je môj podnik. Aj na dverách je moje meno. Mám chrániť podnik, takže sa budem skrývať?
Nebudem sa schovávať za otcov chrbát. Pochop, ak si to teraz s nimi nepôjdem vybaviť, celý život budem iba synom svojho otca. Ja nie som iba Burhanov syn. Som Denis. Dobre. Si hrdina. Teraz počkaj. Pozbieram pár ľudí, dobre? Vydrž. Čo je? Si si istý? Áno, som. Ak by si to potom mal ľutovať, nerobme to. Keď som sem šiel, bola zápcha. Posúvali sme sa po milimetroch. Myslela som na teba. Potom mi na okno zaklopala predavačka kvetín. Povedala, že vyzerám zaľúbene a že mám kvety zaniesť, že niektorú ľúbim. Ani peniaze nechcela. To je darček od nej. Čo si robila? Pracovala? Áno, tak trochu som pracovala. Mala som si niečo prečítať. Ale nedá sa mi, stále na teba myslím. Dúfala som, že mi zavoláš a ty si prišiel. Rozprával som sa s Dilarou. Povedal som, že niekoho mám a že sa chcem rozviesť. A čo ona na to? Nič, bola pokojná. Čo je? Bola smutná. Nebola a to ma prekvapilo. Povedala, že sa teší so mnou. Sľúbil si jej, že budeš ochraňovať jej dieťa, ale keď sa ten váš nepriateľ dozvie, že sa rozvádzate, aby nechcel nejako ublížiť malému alebo vám. Neublíži. Nevie, že je to jeho dieťa. Myslí si, že je moje. Nič neurobí. Dilare som dal svoje slovo, že vždy budem stáť pri nej. A to budem. Je to matka mojich detí. Asi v poriadku. No vlastne ani neviem. Prečo vás ten muž nenechá na pokoji? Kto to je? Ako sa volá? Nechaj tak, potom ti to poviem. Yildirim? Yeah.
sa deje? Tomu, čo na otca vytiahol zbraň, prestrelí mozog. Počúvaj, Samet, tvojmu Kadirgaliovi povedz, že ho pozdravuje Denis. Povedz mu, že ak vás uvidím pri našom podniku, všetkých vás zabijem. Rozumel si? Nekývaj hlavou, odpovedz. Áno, rozumiem. Fajn. Do ktorej nohy si strelil môjho otca? Nie, to! Do ktorej? Odovzdaj môj odkaz. Ak nie, strelím ťa medzi nohy. Poďme. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Magic Voice.